Krása, že? Tak, a ideme sa spustiť dole. Ideme na to. Marek, nepredbehuj ma. No. A kde je Marek? Kde sa nám stratil Marek? Náš Marek? Ide sem, počkajte, vidíme ho? Nevidíme. A tu vyšiel, krása, poď sem, uvidíme, ako pekne lyžuje. Marek, poďme. No poď. Ja prídem za tebou. Poď, idem za tebou. Ideme za Marekom. Ideme. A on chce zmiznúť, ideme za ním.